rýchlým a nebezpečným súperom. Zločin nepozná hranice a každý zásah znamená riziko. To je svet mužov z Kobrie. Hej, Mirko, čo počúvaš? Moju krásnu hudbu. Ježiš, fakt je hudba, ako? To moja manželka počúva. Ježiš, tak ideme za tým, čo ukradol tie peniaze, dobre. Ten demen zdrhol, rýchlo. Tak? Áno. To všaká. No dávaj! Ten demen zdrhol, rýchlo, dobehneme ho. Musíme ho dobehnúť. Daj ho muzike, nebo sme skoro tam. Je po ňoho strievať, ho nemôžem otvoriť. Toto. Už ho skoro máme. Bene, strievaj! Bene, strievaj! Počkaj! Počkaj! Zajmi ho, kde ho natrafil! On ma trafil! Trafil, on ma trafil! Trafil, vydrž to, už sme skoro tam. Počkaj, Kobra 11 volá centrálu. Sme na A1, potrebujeme rýchlo posily, príďte rýchlo. Ja že potrebujem, pak trafil ma. A potrebujeme sanitku, môj kamarát je trafený. Už ho skoro máme. No, počkaj, dám si tam niečo na to ráno. No mávaj, idem strieľať. Trochu, dávaj. Počkaj, idem na kapotu, ideme strieľať. No dávaj.